To tu predajňa? Áno, nech sa páči, pane. Dobrý deň, mladý pán. Neznáce mi povedzic, kde by som zohnal gumy na traktor? No, tu predsa u nás sa dá kúpiť široký sortiment traktorových pneumatík. Co? Tá náš predseda mal pravdu. Hovorí mi, Feri, vež motor a íď do Rodkiva kúpiť gumy. Lebo tu tak mám napísané, že jaké... No lebo nemám okuliare. 14 na 30 TZ 19... 16,9 na 14 na 30 TZ 19. Také? Hej, také, môj zlatý. Znáce, to ja s tým bars nerobel, bo ja u nás na družstve dlhé roky robel na udržbe. No lenže znáce, jak to teraz. Všetko się pomenilo, už robím i toto, jento i tamto, no co treba. No tá, máte také pneumatiky? No a jak by nie? Tu sú jak pre vás. Keľo dáme? 2, 3? Joj, čekajte. Však mne len jednu treba. Tam traktor na poľu čeka, bo prebili gumu. Po brane prešiel traktorista. Ach, toto je mladé. To nekúka, co še robí okolo neho. Splácha splašená. Také džury narobené, co už po gume. No, dobre, chlapci mojo. Kuľajce pneumatiku na motor. Takoj vám placím tu. A čujete, ešte taká vec, že ja mám doma malý majorik. Hej. Na neho dajaké gumy mace. To 24 tam idú. I také máme, pane. Na traktorik majorik. Dopredu, dozadu, dzelem nechcete. Aha, tu vám ich ukážem. 11,2 na 24. Takoj vám ich dávam na motor. Tá vy šarkanie, chlapci. Vera Bože, i na môj traktorik gumy tu. No tá dneška tu príde môj žec, tá tako ich vežne. Odlož sa mi ich.